Nechcem počúvať kritiku, dnes chcem počúvať iba chválu. To pozeráte na tie poháre, také ste ešte nevideli. Dá to do pohára, no a čo, no. Pohára sa pije, z pohára sa mení. Dúfam, že v telke to budú dávať veľmi zrýchlené, aby to nikto odo mňa neobkúkal. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.